Tak, drahí priatelia z Bulletínu, ste sa mohli o mne niečo dozvedieť, minimálne moje meno, keď ste si len to prečítali. Volám sa Michal Fulier. Celý tento týždeň vás budem sprevádzať štúdiom Božieho slova. Budete ma vidieť aj s celou mojou rodinkou, prišiel som aj s manželkou, aj s malou dcérkou. A hocikedy, keď počas týždňa budete mať na mňa nejakú otázku, alebo mi budete chcieť povedať postrehy z toho, čo som hovoril, čo vás zasiahlo, tak budem veľmi rád, môžete ma kedykoľvek zastaviť. Dostal som takú trošku ťažkú úlohu, a to vysvetliť, jeden z tých možno ťažkých biblických veršov, ktorý zaznel, keď sa zlomila prvá pečať. Ale ja by som si chcel urobiť taký malý prieskum. Dajte prosím vás ruku na srdce a povedzte úprimne a zdvihnite ruku tí, ktorí ste si v živote aspoň raz dali otázku: Pane Bože, prečo? Pane Bože, prečo sa to stalo? Pane Bože, prečo si to dopustil? Dokedy to ešte v mojom živote bude trvať? Skúste, zdvihnite ruku tí, ktorí ste sa už takto Pána Boha na to pýtali. Tak, ďakujem, splnili ste moje očakávanie. Tak vidím, že to pre vás bude aktuálne, čo budeme dnes čítať, čo budeme dnes študovať, čo verím, že Pán Boh sa vám bude snažiť povedať. Tí, čo máte so sebou Biblie, prosím, otvorte si spolu so mnou 2. žalm. 2. žalmík. My keď ho budeme čítať, tak ja verím tomu, že nebudete chápať tomu, prečo som si ho vybral. A prečo práve z neho by som k vám chcel hovoriť. Ale verím tomu, že keď prídeme až po 12. verš, tak všetci si poviete aha. Takže 2. žalm. A v tom 2. žalme budem čítať od 1. veršu. Prečo sa búria národy a ľudia myslia márne veci? Kráľovia zeme sa postavujú a kniežatá sa spolu radia proti Hospodinovi a proti jeho pomazanému a hovoria: roztrhajme ich zväzky a zahoďme od seba ich povrazy. Ale ten, ktorý prebýva v nebesiach, smeje sa. Pán sa im vysmieva. Vtedy bude hovoriť s nimi vo svojom hneve a svojou prchlivosťou ich predesí a povie: ale ja som ustanovil svojho kráľa nad Sionom, vrchom svojej svetosti. Rozprávať budem o ustanovení zákona. Hospodin mi povedal: ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil. Požiadaj odo mňa a dám ti národy, tvoje dedičstvo, tvoje državy a končiny zeme. Roztlčieš ich železným prútom a roztrieskáš ich ako nádobu hrnčiara. A tak teraz buďte rozumní, kráľovia. Učte sa, sudcovia zeme. Slúžte Hospodinovi v bázni a veselte sa strasením. Ľúbajte syna, aby sa nerozhneval a pohynuli by ste na ceste, lebo sa skoro zapáli jeho hnev. Blahoslavení sú všetci, ktorí sa utiekajú k nemu. Tento žalm je výnimočný tým, že je to úplne prvý prorocký žalm, ktorý hovorí o Mesiášovi. Tento žalm bol výnimočný tým, že sa spieval, lebo vieme, žalmy sa spievali v tej starozákonnej dobe, vtedy, keď prišiel nový kráľ a chceli ho dosadiť na trón, alebo prišlo výročie jeho korunovácie. Tak vtedy sa stretol chór a slávnostne zaspievali tento žalm. Ale ten žalm odkrýva realitu tej doby. Pretože vždy, keď prichádzal nový kráľ na trón, alebo sa konalo aj výročie, tak okolité národy to chceli využiť a vravili si: teraz je kráľovstvo slabé. Teraz môžeme prísť, môžeme zaútočiť, lebo prichádza nový kráľ, ešte poriadne nevie, ako vládnuť. Teraz prišiel náš čas, urobme povstanie. Alebo naopak, samotný národ urobil puč a povedali si: nie, my nechceme takéhoto kráľa. My chceme niekoho iného. Tak sa rozhodli, že ho zvrhnú, pretože s ním nie sú spokojní. Alebo povstali mnohí hodnostári v národe a povedali si: a prečo ja by som nemohol byť kráľom? Ja by som tú vládu vedel robiť lepšie ako on. A tak tento žalm ukazuje na nespokojnosť. Nespokojnosť z ľudí s tým, koho si Pán Boh vyvolil, aby viedol izraelský národ. Ale ako som povedal, tento žalm je zároveň prorockým žalmom, pretože hovorí o Božom pomazanom. A po grécky je to Christos, po hebrejsky Mesiáš. A teda tento žalm apoštol Lukáš, keď písal skutky apoštolov, vzťahoval na Krista a vravel: takto sa spolu uradili Rimania, spolu so židovskými predstaviteľmi, aby zvrhli Krista, pretože neboli s ním spokojní. Možno teraz si vravíte: no dobré, ale čo to stále má spoločné s tou témou možno dnešného dňa, s tým biblickým žalmom?
s tým biblickým veršom zo Zjavenia. No kedy prichádza nespokojnosť? Kedy prichádza vzbúra? Keď si ľudia dávajú otázky. Keď sa ľudia pýtajú, prečo on? Prečo takto? Dokedy? Vždy, keď človek si dáva otázku a pýta sa, prečo, Pane Bože? Tak tá otázka, ona nie je zlá, pochopte ma, ale keď sa ňou začína človek do hĺbky zaoberať a kladie si ju každý deň, ona začína človeka postupne odvádzať od Pána Boha a prichádza diabol a vraví, vidíš, aký je tvoj Boh? Vidíš, čo všetko Pán Boh dopúšťa v tvojom živote, v živote tých, ktorí ťa milujú alebo ktorých si ty miloval? A človek postupne začína odchádzať od Pána Boha a prichádza vzbúra. Prichádza povstanie, kedy sa človek postaví na zadné, rozbehne sa hlavou proti múru a povie, Pane Bože, ja viac už nechcem, ja nemám o teba záujem, ja ťa nechápem, ja ti nerozumiem. Ak by sme sa pozreli do písma svätého, takáto nespokojnosť z takýchto otázok sprevádza ľudstvo od stvorenia nášho sveta a bude tu až po samý koniec. Izaiáš 14. kapitole vraví, že diabol bol takto nespokojný. Nechápal Božiu vládu. Ona sa mu nepáčila. A tak si povedal, dosť bolo kladenia si otázok. Prečo? Idem a vyvýšim svoj trón nad hviezdy silného Boha a budem podobný najvyššiemu. Alebo Job v 22. kapitole vraví o tom, ako premýšľali ľudia pred potopnom svete, ako vravili, Pane Bože, nechaj nás. My nemáme o teba záujem, my ti nerozumieme, my ti nechceme slúžiť. Samotný Job nechápal to, čo sa mu v živote dialo. Alebo Marta, keď zomrel jej brat Lazár, Ježiš 4 dní čakal a po 4 dňoch prichádza, kedy už podľa rabínskych predstav už ani vzkriesenie nie je možné, lebo je to už po 3 dňoch. Lazár je úplne definitívne mŕtvy. Dých života sa do ňoho už nemôže navrátiť späť. Tak Ježiš prichádza na 4. deň a pamätáte si, s akými slovami ho Marta stretáva? Keby si tu bol býval, môj brat by nemusel zomrieť. Tá otázka skrýva výčitku. Prečo si neprišiel? Prečo si tu nebol? Celé roky si nás navštevoval, jedával si v našom dobe, milovali sme ťa. Poslali sme ti list, že ten, ktorého miluješ, je chorý. Prečo si neprišiel? Prichádzaš na 4. deň, kedy je totálne neskoro. Keby si tu bol býval skôr. A tak žena, ktorá ho milovala, predsa nechápala, prečo sa to deje v jej živote. A potom zjavenie Jána, 6. kapitola, zachytáva obdobie protestantizmu, obdobie, kedy ľudia kládli svoje životy za vieru, za písmo sväté a pýtali sa Pána Boha, Pane Bože, prečo? Pane Bože, dokedy to ešte bude trvať? Dokedy pôjdeme a budeme nesení ako ovce na zabitie? Kedy konečne ty vstúpiš do ľudských dejín a povieš dosť, už stačilo a zachrániš nás? Pane Bože, dokedy ešte? Toto je otázka, ktorej sa nedokáže nikto z nás ubrániť. Viete, ja som bol šokovaný z toho, keď som ju čítal napríklad u Jeremiáša. Viete, že proroci sa pýtali Pána Boha prečo? Proroci nechápali Božie konanie. Oni mali obrovský otáznik často nad tým, prečo Pán Boh koná tak, ako koná. Prečo to nerobí inak? Samotný Jeremiáš vraví v 12. kapitole 1. verši. Ty, ó Hospodine, zostaneš spravodlivý, keď sa budem s tebou pravotiť. Avšak o tvojich súdoch budem hovoriť s tebou. Prečo sa darí cesta bezbožných? Prečo žijú bezpečne a v pokoji všetci tí, ktorí robia neverne a neverne? Zasadil si ich, aj zapustili korene. Rastú, aj nesú ovocie. Blízky si v ich ústach, ale ďaleký od ich hľadvín. Až dokedy bude smútiť zem a dokedy schnúť bylina všetkého pola pre zlosť tých, ktorí bývajú v nej. A tak Jeremiáš sa pýta, Pane Bože, ja to nechápem. Dokedy sa mieníš pozerať, ako ľudia ničia a kazia zem a nič preto neurobíš? Pane Bože, prečo sa cesta toho človeka, ktorý sa rozhodol, že pôjde v živote proti tebe a bude ťa nenávidieť, je lepšia, je zdravší, je bohatší, je úspešnejší ako človek, ktorý sa rozhodol, že tebe bude slúžiť? Bože, ja tomu nerozumiem, porozprávajme sa o tom. Ja viem, že ty si spravodlivý, ale ja o týchto tvojich súdoch chcem s tebou hovoriť. Viete, čo je ale zaujímavé? To, prečo som vybral ten žalm, a to je Božia reakcia. Božia reakcia v tom 2. žalme, a často, keď si človek kladie tieto otázky, je úplne iná, ako my by sme očakávali.
Veď skúsme si len predstaviť. Ste kráľovia, ste kráľovné v kráľovstve, kde sa chystá k puču. Chystá sa k povstaniu, pretože ľudia sú znespokojní s tým, ako vy to vediete. Oni nechápu vaše zákony. Oni nechápu vaše rozkazy. A vôbec sú nespokojní s tým, akú vy máte víziu kráľovstva. Čo by ste urobili? Ja viem, Biblia káže, že máme milovať nepriateľov, máme sa za nich modliť, OK, to je pravda. Ale čo by ste urobili tak podľa svojho srdca, tej ľudskej prirodzenosti? No povedzte, čo by ste spravili? No neverím tomu, že nikto nevie. Usmievate sa, lebo myslím, že máme jednu a tú istú myšlienku. Viete, čo robili Rimania? Rimania robili masaker. Prišli, pozabíjali desiatky, stovky, tisíce ľudí z toho mesta, z toho národa a bol pokoj. A bol kľud. Všetci boli naďalej nespokojní, ale nikto už rožky nevystrkoval. Takí sme my ľudia. Toto urobiť, potlačiť. Ale ako? No klin sa klinom vybíja. A teraz by sme očakávali, no, teraz príde Božia reakcia. Aká je Božia reakcia? Ale ten, ktorý prebýva v nebesiach, smeje sa. Pán sa im vysmieva. Pánu Bohu je z toho do smiechu. Viete, ja sa tomu vôbec nečudujem, pretože ja mám dcerku, ktorá bude mať za 3 mesiace 2 roky. Je to také smiešné, keď sa spolu skrývame v bunkri, to je pod paplónom. A ona ma stadiaľ vytláča často von, lebo nechce, aby som tam bol. Ja, ona tam chce byť sama, nech ju hľadám. A viete, tými ručičkami mi začne tlačiť do hlavy. Ona si myslí, že ona je schopná 80-kilového chlapa stadiaľ vytlačiť von. A taký smiech to vždy vyčaruje na mojej tvári. A rovnako Pán Boh, on vidí, tak ty chceš robiť vzburu, robíš povstanie proti mne, no ale asi si nepochopil, proti komu ideš. A tak by sme teraz očakávali, čo príde. Pán Boh sa zasmial a teraz príde oheň. Teraz prídu blesky. Teraz prídu hromy, teraz Pán Boh bude páliť a bude ničiť a pošle anielov a tí budú zabíjať. Ale viete, tá Božia reakcia je úplne iná. Vtedy bude hovoriť s nimi vo svojom hneve a svojou prchlivosťou ich predesí a povie: ale ja som ustanovil svojho kráľa nad Sionom, vrchom svojej svetosti. Rozprávať budem o ustanovení zákona. Toto je mesiášske proroctvo o príchode Mesiáša. Uvedomujete si Božiu reakciu? Božia reakcia neprezrádza Božiu spravodlivosť, Boží hnev či Božiu nenávisť. Božia reakcia je odpoveď lásky. Pán Boh vraví: dobre, pôjdeš proti mne. Ja viem, že často v živote sa budeš pýtať prečo. A vieš, čo urobím ja? Ja do histórie pošlem Mesiáša. A ten Mesiáš ti bude rozprávať o mojej láske. Ten Mesiáš ti bude rozprávať o mojom charaktere. On ti trošku viacej priblíži tvoj pohľad na mňa. Preto ja ťa za to nezničím, že sa tak pýtaš. Ja ti dám hĺbšie poznanie seba samého. Viete niekto, aké je úplne prvé biblické proroctvo o Mesiášovi? Ja verím tomu, že všetci radom ho poznáte, len vás nenapadne, že práve toto by ním mohlo byť. Kde sa píše úplne prvé biblické proroctvo? Áno, v Genesis. Ako? Nie, svätyňa to nie je. Kazatelia, neprezrádzajte. Poznáte ho, radom ako ste tu. A položím nepriateľstvo medzi tebou a medzi ženou. Medzi tvojim potomstvom a jeho potomstvom ono ti rozdrtí hlavu a ty mu rozdrtíš petu. Ty mu rozdrtíš hlavu, ono ti rozdrtí petu. Je to úplne prvé proroctvo Mesiášovi, dokonca teológmi je označované za protoevanielium, úplná prvá zvesť o evanieliu. Ale uvedomujete si ten kontext? Ľudský pár zhrešil. Oni uverili diablovi a vlastne Pána Boha nazvali klamárom a podali: áno, my veríme, Pán Boh nám nechce dovoliť jesť z toho stromu, pretože by sme sa stali ako on, boli by sme ako bohovia. A čo sa deje? Pán Boh prichádza, ako zhrešili, Adam s Evou sa skrývajú a Pán Boh sa pýta Adama: Adam, kde si? Prečo sa ho to pýta? Čo Pán Boh nevedel, kde Adam je? Pán Boh to vedel, ale tá otázka je ďaleko hlbšia. Pán Boh vraví: no Adam, kde si sa to dostal? Kde ťa to priviedlo? Si spokojný s tým, kde sa teraz nachádzaš? Pozri, čo sa stalo. Prišlo požehnanie do tvojho života? Stal si sa ako ja? Adam odpovedá: skryl som sa, lebo som sa bál. A čo Adam nevedel, že Pán Boh je láska? No vedel.
Ale hriech zmenil jeho nastavenie mysle. On viacej už Pána Boha ako lásku nevidel. A tak prichádza Boh a Pán Boh neprichádza s hnevom. Pán Boh im prvýkrát v ľudskej histórii dáva nazrieť do plánu spasenia, do plánu záchrany. A dáva im prvýkrát v histórii proroctvo o tom, že príde raz ako víťaz a zničí hriech a zničí diabla. Ale niečo ho to bude stáť. Bude ho to stáť život, pretože to bodnutie, to uštipnutie päty bude žiaľ uštipnutím jedovatým. A tak prvé proroctvo prichádza v čase, kedy prvý manželský pár sa rozhodol vstúpiť do vzbúry. A prichádza ako posolstvo plné milosti a lásky. A toto je zvláštna Božia reakcia, ktorú budete v Biblii čítať XY krát. Keď predpotopný svet hrešil proti Pánu Bohu, čo hneď prišla potopa? Pán Boh povedal Noému, nie, 130 rokov bude čas milosti. Viete, ja si to nedokážem predstaviť 130 rokov. My s manželkou vychovávame našu dcéru princípom 3-krát dosť. Pre mňa 130 rokov je niečo nepredstaviteľné. 130 rokov niekoho niečo učiť, čo nedokáže pochopiť a nedokáže mu to dopáliť. Alebo kanánsky národ. Kanánsky národ Pán Boh vychovával vyše 400 rokov. Oni už od Abraháma sa mohli dozvedieť o živom Bohu. Potom, keď izraelský národ putoval púšťou, dokonca keď prišli do Jericha, samotná Rachab hovorila, no počuli sme o vás, keď ste šli a prelakli sme sa, že idete s tak mocným a silným Bohom. A Pán Boh čakal desiatky rokov, kedy ten národ bude činiť pokánie. Pre mňa je to niečo nepredstaviteľné, takýto obraz Božej milosti. A to Pán Boh robí. A teraz by ste mohli povedať, no, dobre, Michal. No a čo ten 9. verš? Ten 9. verš hovorí práve o opaku toho, čo si povedal. Veď predsa znie, roztlečieš ich železným prútom. Roztrieskáš ako nádobu hrnčiara. Ja by som tu uplatnil biblický princíp výkladu a to Biblia vykladá samu seba. Ja vám chcem prečítať jeden verš z listu apoštola Pavla Rimanom, ktorý zmenil úplne celý môj pohľad na Boží hnev aj Boží súd. Apoštol Pavol v 1. kapitole 18. verši vraví, lebo hnev Boží sa zjavuje z neba na každú bezbožnosť a neprávosť ľudí, ktorí zadržujú pravdu neprávosťou. Podľa tohto veršu, na kom sa zjavuje Boží hnev? Nie na hriešnikovi, pozor. Ten verš nevraví, lebo hnev Boží sa zjavuje na hriešnikovi. Ten verš vraví, lebo hnev Boží sa zjavuje z neba na každú bezbožnosť a neprávosť ľudí. Uvedomujete si, čo ten verš chce povedať, čo chce vravieť písmo? Pán Boh nemá záľubu v smrti bezbožníka. Pán Boh ťa nechce zničiť. Pán Boh ťa nechce zabiť. Pán Boh ťa nechce odstrániť. Pán Boh to, čo chce urobiť je, že Pán Boh chce zničiť to, čo ničí tvoj život. On ťa miluje, on ťa má rád a on je nešťastný, keď si nešťastný ty. Naše slzy sú Božími slzami. Keď my plačeme, Pán Boh tiež smutí, on sa neraduje z ľudského nešťastia. A Pán Boh teda vraví, to, čo chcem ja zničiť, je ten hriech, ktorý ničí tvoj život. Ja chcem zničiť hriech, kvôli ktorému prišlo nešťastie do tvojej rodiny. Ja chcem zničiť hriech, kvôli ktorému prišla choroba, kvôli ktorému prišla smrť. To je to, čo ja chcem zničiť. Nie teba. Teba ja chcem zachrániť. Ale príde ten čas, kedy ja to urobím. Ale ty, keď nechceš ten hriech pustiť, keď sa ho silou, mocou držíš, tak sa udeje to, že ten oheň nespáli len ten hriech. Ten oheň spáli aj teba. Ale ja tomuto sa chcem vyhnúť. Ja nechcem, aby sa táto verzia príbehu stala. A preto Pán Boh pokračuje ďalej v tom 2. žalme. A v tej 3. časti toho žalmu vravejí, aké poučenie z toho pre nás plynie. A tak teraz buďte rozumní, kráľovia. Učte sa, sudcovia zeme. Inými slovami Pán Boh vraví, zastav sa. Zastav sa na moment svojho života. Ja vás tiež o toto prosím a berte to ako výzvu z tohto miesta pre vás. Dnes, keď budete chodiť po tomto areáli, na chvíľku sa zastavte. Nájdite si miesto, či niekde tu, či niekde za chatkou, či sami na izbe, na 5 minút a popremýšľajte o jednej veci. Či má zmysel ísť proti Pánu Bohu? Či má zmysel ísť proti niekomu, kto vás tak strašne miluje a má vás rád? Či má zmysel neopätovať lásku niekomu, kto pripravil plán záchrany, kto celý váš život vás chce viesť?
či má skutočne zmysel niečo také robiť. A to Pán Boh vraví, zastav sa na chvíľku, buď rozumný, porozmýšľaj. Daj mi 5 minút svojho života a popremýšľaj, či má zmysel robiť to, čo práve v živote robíš. Kam ťa to v živote privedie? Budeš mať z toho požehnanie. Viete, Pán Boh v tomto žalme, ale nikde v celej Biblii nám nesľubuje, že keď sa ho budeme pýtať, prečo, tak dostaneme odpoveď. Ja si pamätám na skúsenosť mojej svokry, ktorá ako slobodná mamička s 2 deťmi prežívala ťažké chvíle, či to bol materiálny nedostatok, kedy ani na jedlo nebolo. A vravela, raz som padla na kolená a pýtam sa Pána Boha, Pane Bože, prečo? Ja už nedokážem v živote ďalej ísť. Všetci ma opustili, ja som v tom sama. Ja, Pane Bože, neviem. A stále prichádzajú nové veci a nové ťažkosti. Prečo? Kedy už bude konečne dosť? Kedy povie stačilo? Dokedy ešte? Prečo, Pane Bože? Vraví, a vtedy prišla odpoveď. A tá odpoveď bola preto. Vraví, a to ja som sa v živote naučila. Preto. Nie je zlé sa Pána Boha pýtať prečo. Tej otázke sa nedokážeme ubrániť. Ona príde. Ak prišla, ona sa ešte bude opakovať. Len pamätajte si, že nie na každé prečo dostaneme odpoveď. Väčšinou my odpovede vôbec z Biblie ani zo života nedostaneme. Pán Boh nám to jednoducho nevysvetlí. Ale viete, čo Pán Boh urobí? V okamihu, keď sa spýtame prečo, Pán Boh nám začne ukazovať svoj charakter. Pošle vám do života skúsenosti, pošle vám do života ľudí, pošle svojho ducha, pošle anielov, ktorí vás v živote tak budú viesť, že vy sa niečo nové o Pánu Bohu dozviete. Pán Boh sa vám dá poznať novým, krásnym a úžasným spôsobom. A dáva zasľúbenie, že raz ti to vysvetlím. Raz tam, keď budeme hore v nebesiach, kedy už nebudeš na úrovni toho malého 2-ročného dieťaťa, vtedy ti dám odpovede na všetky tie otázky počas 1000 rokov. Vtedy sa otvoria všetky tie nebeské záznamy, všetky tie knihy a ja ti ukážem, prečo sa to dialo. Možno Job nevedel, prečo sa mu dialo to, čo sa dialo. My dnes vieme. Či on vedel, ťažko povedať. Viete, že ten príbeh zapísal Mojžiš? Je to najstaršia biblická kniha, Jobova kniha. A my teda nevieme odpovede, nepoznáme ich a možno ich ani nedostaneme. Ale to, čo dostaneme, je hĺbšie poznanie Pána Boha. A tak 12. verš vraví, ľúbajte syna. Alebo ako vravia iné preklady, boskajte syna. A druhá polovica toho veršu vraví, blíži sa Boží hnev. Pán Boh teda vraví, blíži sa okamih, kedy ja odstránim všetko, čo v tvojom živote robí teba nešťastným. Ja odstránim smrť. Ja odstránim hriech so všetkými jeho dôsledkami a ten čas príde. A ja ťa prosím, aby si sa v živote zastavil na 5 minút. Aby si popremýšľal o mojej láske a zamiloval sa do mňa. Aby si poboskal syna. Aby si obetoval tú lásku, unikol všetkému tomu hnevu. A potom, keď budeme spolu v nebesiach, ja ti dám odpoveď na všetky tvoje otázky. Amen.